Vítajte priatelia na portáli e-autoškola. Dnes by som chcel v krátkosti a stručne zhrnúť všetky informácie a aktualizácie, ktoré sa na portáli za uplynulý 38. týždeň udiali. Poďme priamo na vec. V prvej téme alebo v prvej časti by som sa chcel venovať vytvoreniu a vykonaniu menších oprav na čítania niektorých testov. Klienti písali, že nie všetky testy sa zobrazovali od začiatku a pri niektorých testoch došlo k takej zaujímavej zvláštnemu správaniu, že test sa na konci po vyhodnotení ostal proste na tom poslednom snímku a nové načítanie testu neprebehlo. V tejto chvíli by už mali byť všetky tieto opravy urobené a testy fungujú tak, ako majú byť. Čo sa týka obsahov, dohodli sme sa v našej redakcii, že začneme nahrávať k jednotlivým ustanoveniam a citáciám zákona aj vysvetľujúce doplnkové komentáre. Nepôjde o všetky kompletné citácie ani ustanovenia, ale pri ktorých máme predpoklad, alebo sme sa dopočuli teda od vás počas našich ciest po regióne, že by bolo vhodné, aby obsahovali aj nejaké doplnkové vysvetlenia alebo nejaké komentáre, ktoré pomôžu hlavne začínajúcim vodičom ozrejmiť niektoré problematiky. Takže rozhodli sme sa tento týždeň, že zahájime výrobu a teda začali už prípravné práce, pri ktorej vyberieme prvú várku niektorých ustanovení a pridáme k ním komentáre. O všetkom vás budeme priebežne informovať buď formou týchto videí, alebo v článkoch, ktoré sa nachádzajú pod zoznamom študijných modulov na úvodnej stránke autoškoly, tak aby ste vedeli, v ktorých častiach už tieto komentáre pribudli a v ktorých nie. Bola otázka aj ohľadom obrázkov, v tom zmysle, že obrázky sa niektorým z vás zdali, že sú príliš strašné, príliš všeobecné. Budeme tieto obrázky samozrejme postupne premieňať, postupne aktualizovať a namiesto niektorých z nich v rámci tých vysvetľujúcich komentárov pribudnú aj video ukážky priamo z praxe, teda z nejakej dopravnej situácie, ktorú si pôjdeme natočiť teda na niektorú križovatku alebo na nejakú cestu. Takže toľko k tým vysvetľujúcim komentárom. Áno, doložíme ich, budú doložené tak, aby teda uspokojili tých, ktorí o tieto komentáre žiadajú, ale zároveň budú aj citácie zákonov a ustanovení aj presne definované. To znamená, že najprv prebehne predčítanie celého zákona, alebo ustanovenia, alebo citácie a v zápätí za tým bude označená audio označením, bude označený výklad alebo komentár a ten sa potom vlastne prehra tak, aby to tí žiaci mohli pochopiť. Čo sa týka dohrávania audiovýkladov, budeme pokračovať a dohrávať audiovýklady k paragrafom 60 až 66 počas nasledujúceho týždňa. Dobre, tak to je asi z mojej strany na tento týždeň všetko. Ak máte akékoľvek otázočky, akékoľvek problémy alebo nejaké proste otázky na fungovanie autoškoly, kľudne sa obráte na naše e-mailovú adresu info@autoškola.sk alebo na telefónne číslo 0944 609 476. Určite vám radi poradíme. Okruh klientov a užívateľov autoškoly sa mimoriadne rozrastá, takže aj objem tých všetkých pripomienok, ktoré máme, nám rapidne rastie a snažíme sa ich samozrejme vždy zapracovať tak, aby autoškola bola naozaj skutočne účinným a efektívnym pomocníkom pri dištančnom vzdelávaní vašich žiakov, to znamená v tabletoch, mobiloch, kde si budú môcť tieto veci žiaci spúšťať a učiť sa aj mimo učebne moderným spôsobom, efektívne a multimediálne. Tak vám ďakujem pekne a prajem úspešný budúci týždeň. Thank you.